Ahoj, som Katka Baleková. Chodím do klubu modernej gymnastiky Danubia Bratislava a do tanečného súboru Halo Halo, kde tancujeme show dance. Mám 10 rokov a do klubu modernej gymnastiky Danubia chodím už 7. rok. Túto sezónu sa mi dosť dobre darí. Svojím hlasom by ste mi finančne pomohli a mohla by som sa ďalej zúčastňovať tréningov, súťaží ako sú majstrovstvá Európy, Slovenska, ba aj sveta. Gymnastika je náročný šport, s ktorým začínajú veľmi malé dievčatá. Najlepšie je začať od 3 až 4 rokov, aby sme ako seniorky vo veku 18 a viac rokov dosahovali tie najlepšie výsledky. V modernej gymnastike v kategórii mladších žiačok som sa tento rok stala víťazkou slovenského pohára a prebojovala som sa na majstrovstvá Slovenska. Umiestnila som sa na 3. mieste. Na stupňoch víťazov som stála aj na ďalších súťažiach v Česku, Rakúsku, aj na Slovensku, v sole, aj v spoločných skladbách v družstve. V tanečnom štýle showdance som sa stala so súborom Halo Halo pod vedením hlavnej trénerky a choreografky Eriky Brandnerovej niekoľkonásobnou víťazkou a finalistkou majstrovstiev Slovenska spolu s ďalšími tanečníčkami. A nie len to, opakovane už 2 roky som finalistkou majstrovstiev Európy a majstrovstiev sveta v detskej kategórii skupín a formácií. V roku 2015 sme spoločne za detskú formáciu Papagaje získali na súťaži v Gibraltári titul majstrov Európy. Tento rok sme s tanečným súborom Halo Halo postúpili na majstrovstvá Európy v showdance v Petrohrade a na majstrovstvá sveta v Nemecku, ktoré budú na jeseň. Svoje gymnastické úsilie a talent chcem naďalej rozvíjať na každodenných tréningoch, aby som sa mohla porovnávať so súperkami na slovenských aj medzinárodných súťažiach. Rada by som sa raz dostala do družstva slovenských reprezentantiek v modernej gymnastike. Za mojím solovým aj skupinovým úspechom stojí veľa ľudí, predovšetkým tréneri, ale ďakujem aj svojej mamine. Tréningy, vrcholové súťaže, doma i v zahraničí, súťažné kostýmy, kvalitné športové náčinie stoja každoročne nemálo peňazí. Preto sa uchádzam o finančný príspevok, aby som mohla rozvíjať talent, tvrdo na sebe pracovať a súťažiť v modernej gymnastike. Ďakujem za každý váš like. Aj podporu.